Čaute moje vrtuľníky, dneska sa ho musím priznať, dneska mám takú blbou náladu. Nedávno som z Not MKS kúpil tejto trojuholníkové hlavy. A ja teraz neviem, čo mám s ním robiť. Lebo keby som lovil, tak by ma vyprali v práčke a to nechcem. A viete, ktorej by ma oprali v tejto veľkej pracke? Hlavne budú mokrí. Prvá vec, čo mi vadí, je tá, že tu lietajú hlava a vráti sa tu stretnutia. A berú mi jedlo, ako keby namali jedlo, teraz mi už prasknem nervy. Ja neviem, čo mám robiť a ďalšia vec, čo mi vadí, je tá, že tu od rána piskajú ako paviani. A bolia ma uši. Už z toho. Ása. Ti si nepočul, bat, ticho, a zase mi prasknem nervy. Ty trojuholníková hlava. Ale za to tieto trojuholníkové hlavy viem ako môj otravník súrodencov. A trochu moc srdce ich mám, vôbec ich nemám rada. Dajte odber.